Vyznám na svoju čest a svedomie, že budem vykladať pravdu, nič iné len pravdu a vedome nič nedám nič iné. Konstatujem, že pri vašom výsledku bude použiť do zvukové záznamové zariadenie, preto váš prejav žiadam do mikrofónu bližšie, vysoký mikrofón. Thank you.
vstúpil do auta, nechcem do toho moc, lebo to teraz nie je. A pani Žužová pred mojimi občanmi, hlavno k mne, objednala vraždu pána Pašternáka. A nechcem som sa tomu veriť, že vlastne jedna žena na toto je čistotná. A pár dní na to, naozaj tá vražda sa stala. Nevedel som, čo robiť, vlastne som sa mal vtedy. Radšej by som rozhodol začať do nejaké. My sme sa sem tam stretávali, jak ja som mal rozhodníkov, ktorý je Komárna, už dlho, aj vlastne býva tam jedna kešpina, ktorá je deti tiež pracovali u mňa, a ja som tam rozhodnával, aký je tiež malé rozhodníky. Máme dobrý vzťah aj s Troužikou a tam som zvykol vítať pánu Jomu viackrát. Vlastne sem tam sme sa porozprávali a ja som jej viackrát pomohol. Tak som takisto ja som požičal pánu Jostrovčíkovi peniaze, tie peniaze boli dali už to správne, som to skoro na to prišiel, ale ešte vlastne ja som zabával pani Žužovej. Vlastne nie od pani Žužovej, ale od tých ľudí, ktorí za ňou stáli. A nie stále sa s tým mojim pánom. A ja som takisto aj ďalej, čo som vedel, čo ma poprosila, som jej pomohol. A samozrejme, keď im exekúciu rieši, keď si požičala odo mňa ďalšie peniaze, ja som jej vdiečal a som tedy dala som tak vlastne prsia, ja si myslím, že to som jej ja vyplatil. A ani nikdy tie peniaze mi nevrátila. Ale ten kamarátsky vzťah predsa, keď na mňa ostalo, lebo ja som mladé, že proste vedel som, že všetko schopná. A častejšie, o tom sme sa zvykli stretávať v roku 2016, kedy mi začala vysvetliť, že pán Košner už začínal problémy. To tiež ľudí, keď pán Česká boli tie ryby vierať, že sa nechcem do toho ísť. A vtedy som porozprávala o tom, že pán Košner sa chystá ísť do politiky a že sa chystajú založiť stranu. Čo potom v roku 2017 tomu, čo aj riešim. Tam tiež som jej pomáhal, som jej počičal dodávku, oni si potravinový bank podbierali potraviny o návrhu o splatnosti a toto rozdávali po dedinách sociálne slabším ľuďom a oni si zneužili osobné údaje týchto ľudí vlastne. Tým, že ten dostal balíček, si napísali číslo občianskeho znamená a potom tam bol strašne veľa tých mien údajov a oni si to potom sami zapisovali, aby mohli to dostať, aby mohli dať zaregistrovať tú stranu. Viem, že aj mňa poprosila, ja sám som podpísal si jeho rozhodné a jeden rozhodné. Vtedy už v 17. mi začala rozprávať o tom, že pán Košner sa chystá do politiky a vyzerá tak, že má problémy, vlastne povyšetruje polícia a jeho presné veci rieši väčšinou pán Žilinka s pánom, pán prokurátor Žilinka, s pánom prokurátorom Žilinkom, že sa nevie dohodnúť nejak, že nevie nájsť cestu k nemu, že proste, že to tejto veľmi sa to rozpráva. A niekedy po leta, začiatkom jesene 2017, ma zavolala a dala mi do 20 000 eur. Hovorila, že toto mala by byť záloha na postranie pána doktora. Ja som rozmýšľa,
tam. Čo robíš asi, ja som sa nevidel, ja som tam nesnal ľudí, ja som to ľudí potreboval, ja som mal reštaurácie, ja som mal iné príjmy, ale mal som sa, takže viem o tom a keď niekoho iný spraví, tak vlastne už neby ma zabili. Mám myšlenku a v tej chvíli som hodne to dá tie peniaze. Ona chcela každopádne, aby zahraničí, podahraničí, aby som vybavil niekoho, kto by pána Žilinku zahraničil. Takže ja som za mojím kamarátom, chcel spýtať nejakým pánom názorom, samozrejme mi povedal, že vôbec sa s ním nemám zaoberať, že dneska vôbec sa tam veci neriešia, to bol pán Krečík. A vlastne ona tlačila na mňa, prosilo, a mi napadlo, musím to dopovedať, že ja som poznal Tomáša Sabola, aby tie dva kľúky sa stretli. Vlastne to by bude pokračovať do ťaľa, čo sa týka áno, čiže vlastne Tomáša Sabola nepoznám cez jeho bývalú priateľku, takú tak mi na tvár, že pár ako názov pištoľa
Tomášovi, vlastne Tomáš a Vyhral sa na že majú odpočiť larve a ja som im dal do kopy, nech si navzájom spravia pomohod. Ale až tak dobre sa nepoznali, že by ten druhý vlaj je také tomu, že som povedal, že vlastne môžem mať nie, vyšlo, že by ten druhý sa opýva. Ja som proste povedal som aj Lacovi, že je stretnú aj Tomášovi, ale ja som na to stretnutie ani nešiel. Nechcel som to potom ani vedieť proste v tom čase. A potom, jak už mali pištol, vlastne Tomáš, jak chodívali za mnou, mi povedali, že majú pištol, ale že idú ešte na to daj spraviť to myč, že nejakomu Tomášovi kamarátovi to dá spraviť. Vlastne to som si všimol istý čas, že jak som ja robotníkov rozdával výplaty z času na čas Tomáš a Miro Psálovia a sa ma spýtovali, že prečo dávam robotníkom toľko zálohy, že či mi je dobré, že naraz, že by som dal výplatu, že aj neby to bolo príjemnejšie a či lepšie a oni robili štátne správe, že nikdy nemali zálohy, že prečo to robím. Bolo mi to čudné, ešte aj sa mi dostalo o tom, že aj nevedel pochopiť, takže to tiež bolo preč medzi nami, že bol nám Peter, že chodili sa cvičiť do nejakej celocične o larve a tam bol národov dále niekomu obrovský balík predstoviek, vlastne to ani nevedel odhadnúť, že po tom to boli stáť tisíce. Proste došlo mi, že dvaja chlapci, že chodia tam na svetlý umá takisto ako on a vedeli, že ja takisto počičávam peniaze ako oni. A vtedy som si uvedomil, že tu hran vlastne nemohli aj voči mne. A toho, že priamo roka dôkazy nič som nemal, že som mohol ísť na policii, možno ani nevedel som, čo robil vlastne. Ale v tom čase už vlastne Alena Žužová mi a tie peniaze sa vrátim k tomu, kde som toto končil pred chvíľou. A potom, jak som bol v Maďarsku za Václavom Krečkom, on ma poslal samozrejme preč. Ja mne napadlo, že proste radšej udržať kamarátsky vzťah s Tomášom a Miroslavom. A ja som išiel za nimi, som ponúkol, že je taká ponuka, že pána Žilinku, že navrátiť. Ja som proste som im povedal všetko, čo som o tom vedel a čím som čakal, ale nic sa neudiela prešli týždne a ja som to bral tak, že vlastne sa to nerieši. Ani som to nenáhľadil. Niekde som bol kľudný, že proste, že vlastne ja nie som ten ľudí človeka, ktorý som takéto veci pravde pomoc. Ale Alena stále mi vyvolávala a na nej proste sme. Vlastne ona mi hovorila, že jak mi píše, že zháňa do mňa peniaze alebo úroky, to znamená všetko, že to bolo dohodnuté, aby som bol vedomý, že čo ma zháňa, aby to bolo spravené. A potom ja som sa stretol ešte jedným kamarátom, Dušanom Kracinom, a jemu som vysvetľoval, že proste čo odo mňa čaká. On mi hovorí, že sa mi snaží pomôcť, vlastne to je tiež my prípadne idem do toho moc, to je podstatné, že nakoniec ja som to celé zrušil. Keď na to bolo vyšetkoc, ja som to celé zrušil. A ja som naďalej, ale už ho vieš, že sa to rieši, ale už sa nerieši. A potom ja som chcel aj vrátiť, ale už ho vieš, 20 000 eur, čo mi dala. Rozhodol, že jej to vrátim, ale podľa mňa už ona nepriala tie peniaze. S tým začala, že už pán Kutočner toľko úplatkov dával, bol na polícii a všade, že jednoducho
ja nedvojím tých 20 tisíc eur, ale ja im budem 100 tisíce. A tedy mi vyšiel s tým, že som, že mi dá ľahší, veľmi ľahší nohu. A vtedy prišlo reč o novinára, o pána Jana Kuciaka, ktorého som osobu vôbec nepoznal. A vlastne ja som dostal výdaje Alenky Kružovej, ja som tie výdaje posunul Tomášovi, Samovi a Jaroslavu Marčekovi. A jednoducho, to sa pamätám, že naraz sme tam boli, ale to tiež, ja sám som nešiel tam a to vedieť, takže bol mi to mať, že ideme pozrieť pán Kuciaka, tak som nešiel, ale tým, že Tomáš pán zastanúkujem nebo, ja som tiež chcela toho dohodnúť, takže ideme vidieť a pozrieť nejakú starú motor veteránku, tak s tým ma nabádal, a keď sme už samozrejme boli blízko, tak som uvedel, čo aj tam. Ja som spoznal stopky hneď, že sme išli okolo domu pána Kuciaka, ale čo by som vedel povedať. A ja som ešte bol vlastným autom. A samozrejme, že sme tam boli pozrieť raz. A ja som to od nich nenáhľuje, nepovádal s tým, že Alena denne vážem na bombardová, kedy už to bude, kedy už to mal som vieru nevstretnutia s ňou, keď tu som jej vyhýval telefón, tak jednoducho mi prišla na mnoho a som sedel okolo partnerkou jedno. Bolo to nepríjemné proste a som bol nervózny, ja som sa bál v tom, vlastne, že mi vyrozprávala faktočne nejaký mal kontrakty, ja som ja mu dôvod nemal v polícii, že by som išiel na polícii, ktorý ho známy, proste bál som sa o tým. A hlavne bolo povedané, že keď niekto vlastne ho známy na polícii, to bude zaujíti. Vlastne, tak toto najhoršie obdobie povedané, čo sa vtedy stalo. A odrazu mi volal Tomáš, že či nie som, ktorý bol večer doma, ktorý prišli u mňa do Kotina. A ja sa pamätám, že prišli s dodávkou malou vlastne s tom, prišiel s Miroslavom Marčekom a ktorý vyoznal, že vlastne tá vražda sa stala vlastne hodne zabýtali. A že vlastne je takým spôsobom, že to dohodnuté a ešte komu tam má priateľku, a ona sama
Ďakujem, ktoré bolo medializované celé a každá
si len predstaviť. Ja som vtedy išiel tiež zálema ľudomo, to je tlmačil ten chlapcom ešte teda nejaké peniaze. Ona nie vtedy, ale krátko na to, čo presne sa nepamätá, že koľko času na to. Aby pozvala, aby sa mi tiež vlastne aj prvé peniaze boli nabalené celý, tak v podstate kutinskej dierke, aj tie druhé peniaze boli kutinskej dierke. A ja som tie peniaze ani nevybalil, ale dlho, dlhé roky ja pracujem aj s peniazmi. Ja, môj odhad je, že to mohlo byť od 10 do 20 tisíc eur viacej. To som rovno zaniesol tiež Tomášovi. Po mikrofonu, a na druhej strane počuje, aby sa vedelo.
stretávali nejaké rožiky, čo to bolo, toto bolo. Deti tej rožike pracovali u mňa už dlhé roky vo firme stavebníctve a rožika nás veštila, ona je veštinou, ale na Žužová tam pravidelne chodila. Čiže nejak 3-krát, 4-krát, ako často si ste bol vtedy a v akom intenzívnom kontakte ste bol v tom čase zároveň? V tom čase ja som len mal rešpekt, proste keď sme sa stretli, tak sme sa pohľadali. To sa nedá specifikovať, že niekedy aj mesia sme sa nestretli, niekedy aj po týždni sme sa stretli. Proste bolo, že sa nepamätalo, že aj rok sme sa nestretli. Aj keď sa to javí, že sa to, čo sa chcem spýtať, netýka priamo každý, ale späť okolo ďalšej časti. Vy ste hovorili, že ste dostal zálohu na vraždu doktora Žilinu. Za akých okolností to bolo, akým spôsobom ste tie peniaze dostali, kde a kedy? Tie peniaze som od nej dostal už v roku 2017, na konci leta začiatkom jesene to bolo. Už vtedy som jej pomáhal s tým cieľom, vtedy vlastne čo sme vyberali do ryby, vlastne vtedy sme sa začali viac krásať, tak ja som jej požičal dodávku napríklad, prosím, čo som vedel, finančnému som jej nepomáhal. A ešte na jednu vec sa pamätám, ja poprosím, aby som jej exekúciu vybavil. Vlastne jedná sa o škodu super bielej farby, čo sa bála, že to neplatila leasing, že je to zoberu, ale to mi hovorila, že to auto už nemá dávno, lebo s tým vyplatila službu vlastne prahom, čo sa stalo. A z toho by bolo obrovský prúser, keďže nie je to, čo tam nenájde. Sto by neodkladnou otázkou, trafím sa k vašmu vyjadreniu. Kočnera dostala KM Porsche a to vám mala oznámiť. Kedy to bolo, kde to bolo a čo vám v súvislosti s tým uviedla? Ja si myslím, že to mohlo byť. Tak už som môžem tú otázku byť predmetom konania veci vraždy Vaškana. Obhajca, doktor. Obhajca, doktor. No, ja si myslím, že... Namieta prípustnosť otázky položenej predsedničkou Senátu. Ale do toho období, v tom čase aj malo krásne sa stalo.
Takže obdobie roku 2013-2014. A hovorili ste, že ste s ňou komunikovali, ona vám povedala, že dostala to auto. Áno. Čo vám bližšie to povedala? No, z aké okolnosti ho dostala? V tom čase ešte mi to povolila, že ako je priateľka, že ako milenka, preto to auto dostala. Vtedy som ešte bližšie nevedal, že čo je necudný. Keď sa dobre pamätám, tak teraz mi to rozlučil najprv malé nejaký strieborný Jaguar starý a s tým ešte mňa poprosila, že či by som nevedel zobrať do Bratislavy pre to auto a neviem, či som z toho nebol. Ja si myslím, že vtedy som bol, keď Jaguar zaparkovala, ja som do tej chvíli som čakal niekde v Bratislave, potom ona vymenila na ten Porsche Cayenne. Ja som tam bol. V tom čase vykonávala nejaké činnosti? Neviem. Ale určite zadám to auto. Ale v tom čase nebol som bol. Odpovedali si mu to. Ďakujem. Pán Andrušku, pýtali sme sa pohľadom tých peňazí, ktoré tých 20 tisíc eur, ktoré ste mal dostať ako nejaký časový základ vražený. Akým spôsobom máte peniaze porovnané v tých ide, v akých bankoch, akým pokynmi alebo za akým ústaniami? Bolo to na konci leta, začiatkom jesene 2017. Sme sa stretli pred jej domom presne a ona mi dala do ruky 20 tisíc eur. Boli to 500 eurové bankovky a s tým, že treba zavražiť pána doktora Žilinku a že musí to byť zabezpečené niekde zo zahraničia s tým, keby najlepšie by bolo, keby s pánom Žilinkom spolu sedel v aute aj pán doktor Lišic. Samozrejme, tak to isté som aj považil. Som išiel do Maďarska, som to hovoril môjmu známemu Láslovi Krečkovi. On ma neposlal preč, že také veci sa neriešia. Potom som tešiel za Tomášom, jemu som tiež to hovoril. Ale hovorím, že oni s tým, na to sa pamätám, že oni tam mohli aj sa pozrieť, to by realizoval Tomáš, ale prešlo pár týždňov proste a nezaujerali sa s tým vôbec. Prepáčte, že mám do toho vstupím, ale to je iné konanie, myslím si, že na dnešnom pojednávaní nie je miesto na to, aby sme takto vec preberali. Takže by som sa vrátil do toho roku 2016, lebo ste systematicky časovo. Vy ste hovorili, že ste preberali tovar v reštaurácii, keď došiel Tomáš s Maličkom v decembri 2016 a niečo vám oznámili, ako teda vtedy ste sa dozvedeli niečo. Keby ste to popísali, že vlastne prečo došli práve za vami, či čo sa tam vlastne dialo, aká bola ich reakcia, čo sa správali. Ja som to vysvetlil, ale skôr začiatkom 2017 do Mulana z Cristu. Prišli za mnou, ako som to opísal, jak prišiel Tomáš a Giro, tak si sadli, jak mám podobné dvere, druhé podobné dvere, doniesli dovám, ja som prezeral tovar a videl som, jak Miro sedí a nohy mu chodia, ruky na hlavu, bol úplne červený, zmúkal a Tomáš bol asi kľudný. A keď som prebieral tovar, Tomáš mi oznámil, že či som počul, že čo sa stalo v Kolárbe. Som hovoril, že Tomáš nie je len sa, neviem, čo sa stalo v Kolárbe, a on mi videl,
boli v druhej dreštike za dresť, tam si ju dali polievku a ja ju ponúkal polievku a bola jeho sestra, takže mu z druhý vypadla križička, ktorá oslávila, ktoré zabili. Takže sme hľadali Kenierša, tak sa poďa bola na to, že zabili Kenierša Kolára, takže mu tekmili mu križička vypadla z druhý. A ja som hovoril, že hneď som sa otočil, prosím Tomáš, že tebe, že ty si chodila na tie lodi a tebe, že vypadla križička, tak ty si padla z druhý. Nepriznal, ale podľa keď sa jednalo o objednávku na činku a pána Ľudíku, ktorý sa mi Tomáš potom sám priznal, že za aké okolnosti? To, jak sme sa rozprávali, to byli sa mu dovolené krásie a jeden krát mi to pozdravili. To mohlo byť s tým, že ja vlastne niečo majú za sebou, kde vedia, Otázku, kedy ste sa vy dozvedeli o smrti Petra Molnára? Od Tomáša som to dozvedel, ráno u mňa sa objavili v reštaurácii. To mohlo byť 9. 10. 10. od 2. Časovo, od doby umrtia, deň, 2 mesiace. Ako to malo byť druhý deň, to hneď ráno. Urobili ste vy nejaké kroky na to, aby ste uznali, že podozrenie na nich, že pomohli sa to delať na tie vraždy nejakým spôsobom? Práve, že priamo sa nepriznali, vtedy ja som nevedel naisto, ja som to tušil vlastne. Ja som sebe bol istý, ale priamo sa nepriznali, tak neviem, že nepriam bol, jak by som išiel na policii, čo by som. Bol ste v súvislosti s tou vraždou Molnára vypočúvaný alebo vyťažovaný koncertami policajti? V tom čase už nie, nejaké som bol zadržený a ja som sám od seba začal to rozprávať. Vtedy som od tej chvíle som viackrát som bol vypočutý od tej vražde. Presne som už popísal všetko. Keď sme sa začali rozprávať o vražde Molnára, akú povesť mal tento človek za život? Ja som s pánom Molnárom pod Minskách až do poslednej chvíli a ja si myslím, že aj potom po firmu Petrala jeho bývalá manželka a aj naďalej sme obchodovali a ja som predával pneumatiky, prosila som v tom čase pneuservis a niekto by ho pravi na autobusoch nejak zrejme. Ja si myslím, že je to strašne polovný začiatok. Okrem týchto obchodných vzťahov ste mali nejaký iný vzťah? Nie, vlastne mali sme iný vzťah. Ja som v roku 2014, tam som na trách. Mojim spoločníkom sme založili reštauráciu, vlastne sme spravili reštauráciu. Naš reštauráciu Tatra bol v rezorte, tam dole Tatra bar and restaurant. To som ja s môjim spoločníkom som robil. A tá investícia tam bola 300 tisícová a posledné peniaze mi chýbali. A vtedy vlastne, ja som mal nejaké stave, vlastne mal som autosúčiastky na sklade, tie autosúčiastky som predal do Bratislavy cez pána Dušana Krazinu a pán Dušan Krazina mi je vlastne prišiel za mnou a mi poznámil, že prebal som ti peniaze a auto už s kuchynskými vecami, čo malo ísť do tatier, už bolo naložené a ja som potreboval tej chvíli 15 000 eur a ja som strašne bol nervózny a som išiel za otcom
zapíšané kartiny, a sa dne vlastne mocom za pánom prezorovateľom a som oznámil, že čo vlastne jeho s tým spravil a vtedy mu hovoril, že nie som nervózny, že to vyrieši, vtedy zavolal pánovi Petrovi Molnárovi a pán Peter Molnár do hodiny prišiel do Komárna a požičal mi 15 000 eur. Tých 15 000 eur potom, ja som žil v tom, že tým, že pán Mateľ mi pomohol s tými peniazmi, že pán Kracina už dávno tie peniaze vrátil pánovi Molnárovi, ale po približne rok a pol mi zavolal pán Molnár, že vlastne je, bolo už dobre, aby som začal splácať tie peniaze. Vtedy som bol prekvapený, ale jemu som nepovedal do telefónu, toto nič. Pamätám, že cez nový osobný účet som mu posielal nejaké peniaze a rovno som išiel za pánom Gatianom, aby sme to vyriešili. A vtedy sme sa dohodli, že mesačne budem splácať po 1000 eur. A to aj sa stalo. Ja, keď sa dobre pamätám, nejakých do tej chvíli, kým chlapci robili, ja si myslím, že nejakých 7000 eur aj som vrátil pánovi Molnárovi cez pána Gatiana. Ten zvyšok je otvorený do dnešného dňa. Potom po smrti pána Molnára je riešilo sa nič. Nikto vás nezvedal, ale ste vzrátil ten zvyšok? Netešil, áno. Pamätám sa, že nejaký exekútor, nejaký blokník prišiel rád, ale s tým, že ja sám mám nejaké problémy a som začal riešiť osobný bankrot, tak som to spravil do toho. Vrátim sa k tomu tej udalosti, keď ste sa mali stretnúť a keď ste uviedli pred súdom, ste im mali povedať, aby ste to urobili. Bolo to v deň, keď ste sa dozvedeli o tej vražde? Áno, áno. Bolo to vtedy presne od Tomáša som to dozvedel, že čo sa stalo. On by to poslal. Ale ste vyriekli, vy ste to urobili, ste dnes predniesol na hlavu pojednávanie. Ako reagovali? Tomáš sa to... Neodpovedali ja. A vlastne vtedy sa nepriznali k tomu, vtedy povedali. Ja sa pýtam na ich reakciu. Tomáš sa to ako reagoval, ako reagoval načo? No vtedy ešte povedali, že nie oni to boli. Ale na mňa som videl, on bol strašne nervózny. On bol červený, proste... Kto vám povedal, že nie? Tomáš. Väčšinou ja som vždy sa rozprával s Tomášom. Milo vždy, keď aj chodili za mnou, bol to stále ticho. Vlastne my sme nemali spoločne. Stačí to, čo ste odpovedali. A potom ste sa kedy dozvedeli? Myslíte, že to mali on spraviť? Keď som dozvedel, že oni to boli vlastne, keď už sa jednalo o pána Žilu. Vtedy... A kde ste sa dozvedeli? No, s Tomášom sa stretával buď u mňa v reštaurácii, alebo u neho v obchode, alebo pred jeho domom. Sa nepýtam, kde ste sa stretávali, ale kde ste sa dozvedeli a od koho? Jedine od Tomáša a to, preto som hovoril tri miesta, alebo neviem, kde mám to opísať, že presne kde, ale my sme sa stretávali buď u mňa v reštike, tam sme sa rozprávali, alebo pred jeho domom. Takže ste sa dozvedeli od Tomáša. Od Tomáša. Bolo, keď ste sa túto skutočnosť dozvedeli, kto bol prítomný ešte? Tedy my sme tam boli v Lajkuši. A ako vám to povedal? No, keď som hovoril jemu o zabitie pána Žilinku, tak on s tým, ja som to tak bral, že avizoval, že oni to spravili, že vlastne už takúto vec, kde spravili, kde robili. Ja sa pýtam, že hovoríte avizoval, kto ako? Tomáš sa. A čo vám konkrétne povedal? Sa mi priznal, že oni zabili Petra Molnára, keď som mu ponúkal tú možnosť zabitie pána doktora Žilinku. Výslovne ako však. On sám mi povedal, že oni to boli. Nadviažem na otázku pani predsedničky, ja vám povedal, akým spôsobom to spáchali.
nie, vôbec, nič nepovedané, že len to. Vrátim sa k tej pôžičke, po ktorej sme sa bavili. Tých peniazí, ktoré vám dá, bolo 15 tisíc, alebo to bolo menej a vy ste to s úrokmi zaplatili, čo mal zaplatiť 15 tisíc. Akým spôsobom užiteľom vám pánom na peniaze? Presne, 15 tisíc eur mi dá proste úplne kamarátsky, ja som bol rád, proste on mi pomohol. Ako je len ďakujem. Mali ste informáciu, či robí takéto operácie finančné aj vo stelku iným ľuďom? Mal som informácie. Odkiaľ ste to robili? Proste ja som podnikanie začal v Kolárove v roku 2005 a ja tam poznám pána Lanca Sabova, jemu som pracoval dlho a veľakrát spomínam meno Petra, keď prosím, nemal dosť financí na výplaty, tak od neho zvykol si počičať. Za aký úrok? Ešte nikdy sme nepreberali, že či dali úroky alebo za čo. Na to sa máme tam, že nejaký nefúzor zelovec sme mali v Polárove, Lacko, a potom mali nejaké problémy, že to nechal potom Petrovi voľná, aby to je potom zostalo. Na miesto peniazí mu dáme niečo. Mali ste informáciu, že by požičal peniaze pán Molnár, ja neviem, pán Vysavodný, alebo Marčekovi, alebo niekomu z týchto ľudí, alebo niekomu z tých blízkeho okolia? Nemal som také informácie. Nemal som. Vy ste spomínal pán Gratiaľ, meno Gratiaľ. Kto to bol? Pán Gratiaľ je dlhoročný môj kamarát v Beograde. Poznal v roku 1998, tuším. On aj vtedy bol účtovníkom firmy, kde som pracoval. A potom dlho sme sa nestretli, ja som bol tiež v zahraničí. Potom ja som našiel podnikať a od tej firmy, ak som mal už SROčko, tak to od roku 2011, už je 2011 od tej firmy bol môj účtovníkom niektorých firmách. A bol on účtovníkom aj vo firme pána Momára? Tak viem, že bol účtovníkom aj pána Momára. Bavili ste sa niekedy o finančných záležitostiach Momárových firiem? Ja cez jeho som riešil aj podklady s pánom Molnárom. Vlastne ja som aj od pána Molnára pri podklade, vlastne keď aj faktúra bola aj 20 tisícová, aj to v pohode, tak to nikdy nebolo treba nahradiť tie peniaze, proste on bol seriózny. Dobre. Vy ste hovorili, že ste podnikal. Čo ste podnikal? Že ste mal nejakých robotníkov? Čo ste mal, aké firmy? Ja som stavebníctvo som robil už dlho dobo. Dokedy? Takže tak by som povedal, že zahraničí som robil stavebníctvo od roku 2002 a vlastne to zaujímavé to stavebníctvo. A aj to bol posledný chvíľ, že som robil stavebnú činnosť. Len som mal nešťastný príbeh v Bratislave v roku 2008-2009. Tam sa nechcem vrácať, mňa zaujíma toto obdobie posledných rokov, okolo 2016-2017. Vtedy som krachoval, potom menšom, ale takisto som robil stavebné práce, po fabrike som mal robotníkov, za ktorých som fakturoval, plus rozprostredkoval som okruhy, plus mal som ešte práce. Niektoré som spravil predal a v komárne som vznikal veš. Do poslednej chvíli som mal viac ako 30 zamestnancov. Ak začal som viac ako 20 tisíc eur som rozdával výkon. A aj zistí som pracoval. Takže ja som podnikal proste. Ja som aj trešku každodenne som mal finančnú podporu, kde som si nepotreboval podnikať. Ja som skôr podnikal.
viete aj... Robili by to, táto vaša firma robila niečo pre Kanisko? Áno, samozrejme, keď ma poprosila, tak som jej pomohol napríklad bazén vyčistiť, alebo jej maminy zvájenú tam, že jednu stenu sme vybrali. Kedy to bolo? Keď to mohlo byť, čo strašne na tom toho, ale predsa sa nemá poslednú časť. Neviem mi odpovedať, že to bolo pred rákov alebo povrát. Ale tak samozrejme, keď som to tak riešil, že som tam dal mojich ľudí a bez môjho zisku vlastne kamarátky som tie pomáhal. Vy ste mali od nej potýčané nejaké peniaze? Nie, ja som nikdy od nej nemal potýčané peniaze. Nikdy. Svojona mala odo mňa potýčané peniaze na Anna Persia. A ešte to som zabudol vám povedať, že v roku 2016 som jej pomohol vlastne pánovi Kočnerovi cez Zemlu prepísať prepise vlastne, neviem, prepis som nie ja dokonal, ja som zabezpečil sídlo firmy a konateľa firmy, ktorá stávala komplex Bonaparte a vtedy oni sami, aj keď to bolo neadekvátne na prepis firmu, sami si slúbili 200 tisíc eur a s týmito 200 tisícami eurami do dnešného dňa. Mali ste na to aj nejakú zmluvu? Nemali sme žiadnu zmluvu, proste to bola dohoda, ručná dohoda. Ale oni tam potrebovali nejaké transakcie, nejaký podlog spraviť a potom tie peniaze boli spraviť. Ale to je podstatné, že oni proste len zaplatili toľko peniaze, že som zaplatil človeku, ktorý na seba programa a potom, čo bolo treba platiť tomu človeku postupne, aby som ho držal, tie peniaze mi ani nedala. Ale ako ste vyvedeli, že je to práve pre pána Kočnera, alebo že to je v ekonomickom záujme? No, preto som to vedel, lebo pani Žužová na to nemá, aby ekonomické veci robila, ale nevedela by vysvetliť podrobne, čo vlastne pán Kočner potrebuje. A ja som vtedy cez Žužovej telefón som komunikoval s pánom Kočnerom. Ako ste komunikovali? Ústne, alebo písomne? Písomne ste komunikovali. Čo ste si písali? Vlastne ona, na ktorú nám avizovala, že je riešiť pokoje a dala tam moje jednoduchy, aby som bol konateľom a zaujímavé, že tak ja nebudem. A vtedy proste sám Kočner som bol tak nebudem vysvetliť, čo tak presne potrebuje a čo mám zabezpečiť. Podľa toho som ja zabezpečil to, čo mi potreboval. Čo potreboval, čo vám napísal, ako vám to vysvetlil? On potreboval človeka, ktorý bude potreboval nejakú zmluvu podpísať, vlastne nejakého bielého konia, ktorého keď treba, tak vieme zobrať notárovi, hoci kedy, a si to firmu potreboval zabezpečiť. Vy ste sa aj bavili o konkrétnej firme? Áno, tá firma, proste, ako sa pôvodne volá, to sa nepamätám, ale na to sa pamätám, že premenovali na Fulcrum SRO, proste na posmie. Kto má byť konateľom, alebo zastupovať túto firmu na Lomách? Konateľom mal byť ten pán z Maďarska, to tiež som riešil cez mojeho kamaráta, cez Václava Krečíka. Presne na meno konateľa. Vy ste to meno oznamovali aj pánovi Kočnerovi? On už na to vlastne tak funguje, že ten konateľ svoj výpis registru si vypýta aj protokolu občianskeho. To všetko som od prekazácie, ale od pánovi Kočnerovi. Na zaujímavé, či ste to meno alebo nejaké osobné údaje komunikovali cez telefón SMS? SMS-kami, ale to nejaké... Na to strašne pána si dával pokor, aby som ja osobne nedostal do kontaktu, ale Košňa vlastne strašne ho chráňa od prvej kríde na takto postavky. A vy ste s ním? Pánu Košňovom? Áno. No, takže som sedel ale už živej a som to dal jej telefón, cez tým, ktorým som napísal to, čo som ja myslel,
obdobie. Viete, ja som podnikal strašne, ale neviem, to bolo písať, či nebolo viete, či to bolo. Ale na OSM, že my som to vedeli od Google SEO, že kedy bolo prepísané a podľa toho som vysvetlal zistiť, že kedy to bolo presne. To bolo mesiac pred tým, ja sa to riešilo a potom to podalo na súd a tým to prenesú som často nie. Týždeň, dva týždeň. Pán Andruško prejde na ten skutok objednávky vraždy Jana Kuciaka. Kedy ste mi dostal túto objednávku? Ja som túto objednávku dostal niekedy buď začiatkom 2017 alebo začiatkom 2018, ale tesne to začiatok. Bolo to začiatkom roka. Viete to popísať podrobnejšie, ako k tomu došlo závodných okolností, kde? Na zrejme, vtedy Jan už, ale nám strašne bola nemocná, že vlastne nič sa nedeje okolo pána Žilinku. A vtedy nám zavolala, ja som sa stretil pred jej domom v Kolárne, tam prišla von, hovorila, že vlastne to bola tá chvíľa, že ja som opísal, že som jej chcel aj peniaze vrátiť, ale že mne zoberie peniaze a nemôžem vrátiť peniaze, lebo ja už nebojem 100 tisíce a keď vlastne sa nespraví, vlastne nie je dokonal, tak vlastne mňa zabijú. A vtedy ona mi hovorila, že je ľahšie byť podľa nej, by to vyšlo, lebo určite, že pán doktor Vidúka, že je právnym, keďže je prokurátorom, tak donesla von z tomu laptop a mi povedala, že má tu nejakého novinára. Mala zo sebou aj pečbe kľúč, jak si sadla pri mne do auta, do mojho auta, zapla počítač a vsunula USB kľúč do počítača. A vlastne, ako otvorila priečinok USB, tak tam strašne veľa mien bolo. Konkrétne vidieť som nevidel mená, ale otvorila priečinok Kuciak, ktorú som videl na príčine Kuciak. A veľmi presne tam bolo opísané, ako keby pán Kuciak bol sledovaný, ako 2-3 dní za sebou. Vlastne tam boli fotky jeho auta, jeho domu, na to sa pamätám presne nad jeho domom. Bola napísaná jeho presná adresa, vlastne liadkov, jak to bolo písané. Ja som si všimol, že vlastne je to profesionálne vypracované, to nemohol hoci to robiť. Vlastne to musia byť profesionálne. Alebo po prípade policaj. Čo tam bolo konkrétne? Čo ste si všimol? Niečo osobitné? Vlastne priebeh, jak ráno išiel von z domu, si sadol do auta, z autom išiel do Serede, v Serede zaparkoval auto, tam nastúpil na autobus, autobusom išiel do Bratislavy, vlastne postupne odsledovaný, išiel do Bratislavy, v Bratislavy vystúpil a blízko mal prácu, kde tam išiel do roboty. Z roboty len skočil von na kávu, medzi tým tiež a posledne bol hodiner. A takisto, keď skončil práci, hlavnové poviče domov cílistým spôsobom. Do Serede, pri Serede nastúpil na vlastným auta a vlastným autom, jak išiel domov. A pre domov zaparkoval auto a poviče vlastným. Je to sledovanie podľa tých fotografií bolo v prvom roku. Thank you.
len predpokladám, že ten kavár, že trochu na sebe nemá, ponorka nemá tiež, to niekedy nejakú mikinu mohol mať na sebe a preto si myslím, že bude na jazde, tak sa v tom. Pán Ďalko, si ešte nejaké detaľské kroky, ale vlávam, neviem, kde to bolo, v ktorých miestach, čo tam bolo začiť nejaký fotografie? No, pred domom stále je auto, tam ešte bolo vidieť jeho dom, jak bol v stredu pofotený a tam, jak je písané vlastne v texte, tam presne nad domom je jeho presná adresa napísaná. Potom v Bratislave, jak sedel niekde na kávu, ale stále na autobusu, ale tá stránke proste. Bolo aj podpísané, či niečo kúrmano? Bolo, teraz nečak, ale to som ten nestihal, ktoré to sú prečítať. My sme to len rýchlo prešli, ale ja som mal vlastne pracovný telefón, ja som podal Žužovej ruky a ona spravila pár kroky, tam bolo vidno po tváre, ktorý ste vydal ponuku, udalovanému sa boli na uskutočnenie
tieto práce. No ja som ešte hneď ten deň, keď som to Ižovej dostal, som išiel za Tomášom Samom to oznámiť. A on, že sa porozpával s Vierom, a pár dní na to prišli ku mne do Kotlina. A spomenáme sa, že Tomáš, ktorý mal Tomáš vo Malte, to bežo sa 26. hodnú Bielej Farby. A Miro sedel vzadu a ja som vždy sadol dopredu a tam som im kápal. Na to sa nepamätám, či som im aj odovzal ten pracovný telefón, či len vypísaný údaj z telefónu. Ja som sa pamätám, že Tomáš vedú mal taký blok, a do toho v tom bloku naši vlastne opísal. Na to sa nepamätám, či som odovzal ten pracovný telefón, alebo... Takže to si pamätáte, že si to udelovaný sa opísal? Sa opísal. A máte bol kudy? Za mnou sedia, to tam myslím. Ten, čo ma hovoril, vyjadroval sa čo nejako? My o nich nič nepovedal. On, keď sme vysvetli, on nevedia, ako to povedal. Pri tom, že sa mi pozdravil, ja to slovo nevedal, nič povedal. Vy, Slováčo, sme sa pozdravili. My ho pre mňa bol taký čudár. Pani otázka, hovoríte, že ste išili za Tomášom sobou. Ešte v ten deň, keď ste sa kontaktovali s Zúžovou? Nie, ja keď od Zúžovej som mal údaje, tak vlastne keď mi zadala objednávku, tak ja som ten deň išiel za Tomášom sobou. A kam ste išli? Do Klárova som išiel za ním, nepamätám sa, či po obchodu, alebo či pred jeho domom, či sme sa stretli v obchode u neho, alebo pred jeho domom, na to sa už nepamätám, ale na to sa pamätám, že som mu to povedal, že počo sa... A išli ste za tým účelom, za akým účelom ste za ním išli? Som išiel sa opýtať, či zoberú objednávku pravdy na Luciana. A čo ste mu všetko povedal o hodobomie? No všetko som povedal. Čo všetko? Čo všetko? Ja som to isté opísal, čo o Čužovej som vedel, vlastne koľko peniaze za to je, že či to berú a keď to berú, tak on sám ma poprosil, že to ešte prebere presnejšie s Mirom a potom, že sa ho zbúti. A za čo mali tie peniaze? Detailne povyšne sú, čo, ako boli podmienky tej kvôli? Som hovoril, že údaje som mal v telefóne. Na to sa nepamätám, či som tedy telefón dal do ruky Tomášovi, ale som hovoril Tomášovi, že jedná sa o nabitie Jana Kuciaka. Nejaký novinár, sme nevedeli, neviem, kto to je. Vlastne, ešte v tej chvíle bolo tento riešiteľ, čo beru. A som hovoril, že tuším, som hovoril 40 tisíc alebo 50 tisíc, ale nepamätám sa. No, vy ste im aj hovorili, koho je tá objednáka, pýtali sa na to? Pýtali sa na to, ale to sme mali zároveň, že bolo dohodné, že v žiadnom prípade nespomne pán Kočnera, ale každopádne, aby som povedal, že nejakého Rusa, ktorý podniká na Slovensku a má problémy s médiami, vlastne ten novinár, ktorý píše o ňoho a má hodno. Mám teraz si spomenul pána Kočnera. Mám teda tomu rozumieť tak, že pani Žužová vám povedala, že tam je nejaké od pána Kočnera? že nejaký, nejakého odrúca. Povedal
chtěli, že byl problém, takže to případně i Košner tady dostal do problému. Ta svoboda chránila Košner. Mám povedala důvod, proč mám být policia, proč mám zmizlit a proč mám být zabít. Ano, mě presně vysvětlila, proč mám být, že v tom čase už pan Kusiak písal o Košnerových kauzách a on na Košnera bez očí výpočí Košnerovi a prosím, potreboval to pomôcť, nechcel to tak. Viete, aj spomenul pán projekt kauzy, o ktorých kauzách písal, ktoré boli? Ja som nevedel, že to bolo o ktorých kauzách píšel. Ale veľakrát som takýto správa, alebo som čítal, že proste o Košnerovi prevodol vlastne ženevý ekonomický trest, ale nebolo tedy dôležité, preto aj ani aká bola predstava uskutočená? Ako si vydostal požiadavku a ako sa to potom vlastne vyvíjalo? Ako tie realizácie? No, jak Žužová to zadala, samozrejme ona na deň jej báze alebo týždeň jej 2-3 krát vyvolávala, súdila, ale ja som v žiadnom prípade som nechodil za Tomášom, som to súdil. Vlastne, ja som sa bál život v tej chvíle, nevedel som, čo mám robiť. Viem, že som to, že som znakom, tak to som v najväčšiu živote som spravil, som si vedomý, ale žiadnu dôveru som nemal policii, viem, že som išiel na policii. Vlastne, mal som strašne zlé skúsenosti. Pane Hruško, trošku ste odpočili. Ja som sa pýtal, že aká bola predstava vykonania tej vraždy. Hovorí to o niečom inom. Takže to sa chcem spýtať znova, že ako ste vy dostali požiadavku, aká bola predstava, že ako sa to malo realizovať. Chlapci mali Jana Kuciaka zobrať a tak zavrali si vlastne jednotného nenažili vôbec. Takto to bolo zadané. Bola požiadavka, to som aj Tomášovi povedal. Tak tej chvíli, keď som to zadal, nejako. A vlastne my sme to ani s Tomášom nerozoberali. Tuším, keď sa to stalo, vtedy mi hovorili, že to nešlo. Nie je to Rebecká, lebo náhodou v aute, ktorý sedel Kusiak s tým, tak policajti zastavili, tak by mali problém. Tak to už srdce. Kedy? No, tak to už po vražde. Po tej vražde. Po vražde. Hovorili ste, že pani Žužová robila na vás nápad. Áno. Viete to špecifikovať akou formou bol ten nátlak? Áno, my sme sa tak dohodli, že proste budeme sa baviť, ako keby sme sa bavili o peniaze. A ako keby mi požičala, ako keby úroky nahradila odo mňa, taká to bola vlastne dohoda. A keďže vlastne sa stane vec, tak jej mám napísať, že som dostal a co to cez streamu. A potom to na mi stane SMS-ko, začala vypísovať, že proste, aby sa chvíľa, že ona potrebuje tie peniaze a ona vychová maloleté deti, a ona sama je ktorá a má chodiť mamu, proste lietáme na výsa. A to prosím, to už... Vy ste ako pochopili tieto SMS-ky? No, ja som to tak pochopil, keby som jej vyhoval, ale ja som jej vyhoval deti. No, ale vzhľadom aj tomu, čo ste hovorili predtým, ako ste chápal tie SMS. No, tak som to chápal, že na súdi, lebo na prírači, vždy, aj keď som sa stretnil aj osobne, ako týždenne, 2-3 krát sa u nej mohla postaviť. Vlastne, keď som sa jej neozval, keď som nebol dosiahnutelný, tak ona rozumila. Vlastne, už prišla tam do reštaurácie, boli tam nepríjemné. O tých
týchto veciach hovoríte, že možno si byla v reštaurácii, že zbúrila, že bolo to nepríjemné chvíle. Bol pri tom aj niekto, kto videl tieto vaše, alebo mal možnosť zaregistrovať tieto rozhovory alebo tieto stretnutia? Na jedno stretnutie konkrétne sa pamätám, ktorý k tomu sa strašne bavil. Ja som tam sedel s jednou obchodnou partnerkou, ona sa volá Denisa Kačová. Bolo to v lete, ale to už bolo po Bratie. A pred už to obdobie, keď sme vedeli Bratinu a Šekiarske. A vlastne tedy, už im 2-3 dní to sa jej nerozval, ale tam prišla nervózna voda. Kričať tam nezačala, ale toľko hovorila, ale neviem, ak čakala. Ja to bolo veľmi nepríjemné. Skutujem, ja padol otázku, to bolo v období pred vraždou? To už bolo za vraždou. Stále sme to v období pred vraždou. Áno, práve som chcel svedka trochu usmeniť a spýtať sa, ale teda usmeniť sa bavíme v vraždej Kuciaka, aby túto skutočnú dovolíte, že to už bolo po a že sa to týkalo Nemecku. No, my ste sa pýtali, že či nejaká osoba No, ale ja som to mal v tej konstelácii, v tom vzťahu v vražde Kuciaka. V tom období vlastne, ja som to aj mal som dušu vlastne jednou dušku a veľakrát som musel vysvetľovať jej, že proste, čo sa deje medzi mnou a medzi ľudou. Veľakrát prišla, si aj požičala od toho, a ja to je veľakrát len pácha. Príklad, aj takéto vysporia. Dobre, pán Kostero. Poďme k tomu večeru, keď sa stal ten súkrom. Vy ste hovorili, že došli, že vám najskôr volal Tomáš, a že teda tam si rozvedeli, čo sa udial. Môžete to podrobnejšie rozpísať, čo sa ten večer udial medzi vami, obžalovanými, aj keby to bolo v časovej súvislosti, miesto, ich reakcie, vaše reakcie. Na to sa pamätám, že už bol večer, presne o ktorej nachádzam sa nepamätám. Volali mi to po 8, určite po 8, 9. Volali mi Tomáš, že som ešte v reštaurácii, alebo kde som doma. Som mu povedal, že už som doma, takže sa zastali a prišli. Ja som bol povedal ráno, že sa zapamätali dňa. Hore vystúpili, asi aj tu vystúpil len Tomáš, povedal mi, že čo sa stalo. A kým som vám povedal, čo vám povedal? No, že zabil Kuciaka, ale je problém, že tam bola aj jeho priateľka predpokladá, bola tam jedna ženská, aj tú ženu, že museli zabiť, aby dali sa povedal, že bol zazdial. Mali sa tej potom vyskúšil za nejaký Juro, Tomáš mi snažil povedať presne, že čo sa stalo, ale som hovoril, že nie, ja to ani nechcem počuť. A stihol dohovoriť, že dlho čakal na mňa a išiel za ním a tak zaklopali polícia potom ešte Miro tiež vystúpil za mňa, a zase pamätám, odovzdali mi ruksak. V ruksaku bol, ani som to nepozeral, ale podľa mňa bol tam samopak, čo sme kúpili, zabezpečili pred radu, ale to si sa ma nepýtali, my sme to pýtali na to. A ten ruksak, pamätám, že v garáži som to zaniesol na pokoj. A ešte Miro mi dal Mikým kabát vlastne, zapusnul a tedy sme chodili aj s plynom, aj s tubou, ale bol vlastne, ja som to odtiaľ kabát. Tá kapucňa, teda pardon, tá Mikýna, popíšte, že budete pravdepne. No, skôr to je čierny kabát, to bol. Z akého materiálu, pane Chartesi? Jeho. Taký vlastný čínsky, čím som odpovedal. Ten je možný posledný význam, či to bolo bez tým, alebo on ich nedal.
nebolo. Na to sa pamätám, že bolo to čierne, kapu snemla, tak si myslím, že na kolena to mohlo byť. Dĺžka to vrátim a vnútri to bola páčka. Kto vám ich predával? Muž, žena, dievča, chalán? Muž.
Viete aj jeho meno? No, pravdu poviem, tak v spise som videl jeho meno, ale neviem, či sa spomenúť. Ale viem, že odpady je to. Poznali ste pod nejakou prezývkou toho človeka? Ako... To by sme kamaráti neboli skutočne človekom. Ja som sa aj párkrát objavil v obchode a som povedal, že to neviem, ale keď teda... Pýtal od vás občiansky preukaz? Nepýtal občiansky preukaz. Nejakú evidenciu predajci? No, práve že o to išlo, aby tie telefóny neboli reklamované a tie karty neboli evidované. No, pamätáte si tých telefónov, alebo ako vyzerali? Také v podstate menšie tlačítkové a vlastne to sú rôzne typy, môže byť aj Nokia, aj Alcatel, aj všetky. Tam sa či si pamätáš, že je hlada farbu tých? Hlavošenej farby mohlo byť pomalé v podstate tlačítkové. Ja som prvý, ktorý ešte raz som prvý, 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 ešte raz som pr
tie, hovorím o tých prvých, a tie druhé? Tie druhé, takisto. To som videl, že to sú 500 eurovky, 500 eurové nominálie, takisto. A som hovoril, že som tomu ani nedotazoval, že sa pánem do tej, do tohto obúzku. A jak som to dal, do auta, to sa volá, ešte sa vrátim, bavíme sa o jednom o druhom. Ako dlho ste ich poznali? Myslím, Tomáš obžalovaného Saba a obžalovaného Harčeka. No, Tomáša, ako som opísal, som poznal cez jej priateľku, Katku. To mohlo byť 2013-2014. Nesťačný potom on bol, viem, že bol policajt, normálne potom, keď prestávali policajta, tak zahlásil na nejaký termín do Polska, proste potreboval nejaké certifikáty, aby bol osobným strážcom, vlastne na tú robotu na loď, potreboval tie kvalifikácie a keď už no tak sa nepamätám, že či ešte robil tú školu, alebo či už cestoval, vtedy sa za mnou zastavil a si požičal podobne. Takže buď potreboval to vypadí, alebo si potreboval sa to vypadí. Ale ja som tu požičal tie peniaze a po dvoch, troch, štyroch, nepamätám, to bolo rokov, ktoré tam tým, kde sa vrátil. A s pánom Marečkom ste sa pekne pána Marčeka si poznal cez pána Sáhova. A to mohlo byť to obdobie, jak zavraždili pána desne pred, alebo vtedy, ale vtedy, 2016, alebo začiatku 2017. Hovoril ste, že ste sa s nimi stretávali. Aké oni mali medzi sebou vzťahy? Ako? Oni chodili spolu, ale hovorili, ja som s ňom nieco nerozprával vôbec. On leží, prišiel s Tomášom, prišiel aj tu do reštíky, som im ponúkol pitie, aj jedlo. Tým tam sedeli, ja som len s Tomášom. On nevedel, keď sme sa bavili o ženách, tak Miro povedal slovo. Keď ste vnímal by dvoch, kto bol zvlášť podľa tú dominantný v tej partii. Ja si myslím, že Tomáš bol šéfom. Aj bolo aj také rozprávanie, že on veľmi dobre vedel, na čo používam ja. A vlastne ja som snažil ich naučiť, aby sa nežil takýmito vecami. Vlastne ja som vytlačil, aby vlastne ekonomické veci sa robili. Ale keď sme sa o to bavili, tak samozrejme aj tedy Tomáš hovorí, že tak do toho na to nepotrebujeme, my na to na čo sa bavíme s Mirom. Ja to aj bol korektný, ale on bol dominantný. Tak sa uspočujem. To, čo ste spomínal teraz, ste varil, že Tomáš vám povedal, že vie na čo použije Mira, alebo na čo ho má. To bolo v akej súvislosti? Neviem si spomínal, že v akej súvislosti, ale to bolo po vražde a to sme sa udotvorene bavili. Ako v akom časovom odstupe to vražde? Viete to určiť? Ja si myslím, že vtedy, jak už prišiel za mnou, že si minuli peniaze a by potrebovali to zarobiť. Ja. Dobre, ešte mám dve otázky. Ten nákup zbrane Kaprečíka. Vy ste sa už tomu tak všeobecne vyjadroval, len mi povedzte, ale teda mňa od súdu vysvetlite, že akým spôsobom ste sa vlastne stretli s tým Kaprečíkom, či ste bol, kde ste sa stretli, v ktorom času vám to robili, aká suma bola za tú zbraň platená, kto ju platil? No,
ja pána Krečíka poznám od roku 2002, tuším, a sme kamaráti, proste ako obchodní partneri, a on je jeden z tých Maďarska, ktorý vlastne umožní kolej. A on sa dostal sám do našich problémov a snažím som sa mu pomôcť, keď som vedel. A raz to nemusel to byť tedy, ale niekedy mi spomenul, že nejakým zbraním a potrebuje peniaze a tak dále. A vlastne on žil vždy, vlastne on kontakt, ktorý zbraním na celé fakt. A som je pár veľmi, vyberte sa na to, ale tam. A mal som to poukladané v hlave, že má zbraň. A keď Tomáš ma oslovil, že potreboval zbraň kúpiť, či náhodou neviem, tak mi napadlo, že pomôžem Lacimu Krečíkovi. A som hovoril, že však stretnite sa, ale potom aj hovoril, že tak až na to bolo podobne, že sa nepoznajú, ale potom za tom pravidelne som sa stretával niekedy raz za mesiac, niekedy týždeň. Tak pri stretnutí som povedal, že už vtedy obchodovali s Tomášom, som mu nosil tie výživné doplnky do obchodu a som hovoril, že Tomáš by chcel kúpiť zbraň, až tak dobre, že čo na tom povie, sa vás pýta, či spoláhne, a proste dohodli, že vedel som o tom stretnutí, že sa majú stretnúť, kde je to stretnutie, mám vývané do Štúdové, ktorý je vidl na pánku misku, a ja som tam ani nešiel. V tom čase nič nebolo vôbec, nič nebolo preč, vlastne som ani nechcel som časť toho. Tak ja som na to stretnutie nešiel, oni sa dohodli, ešte aj boli nahnevaní, že som meškal, proste videli toho ešte na svár. A potom istý čas, prišli tam do Tomáša Akvio, kde spomína Tomáš, že už boli ten práve maďarský. Kedy to bolo? Viete to časovom programu? To niekedy to v roku 2017 bolo. Ja v leto, jesen, zima. Ja to umoviť. Dobre, ešte jednu otázku mám k tomu. Vypadá, keď sme sa v tom bavili. Vy ste hovorili, že ste s mobilom pani Dužovej komunikoval s pánom Kočom. Ako ste vedeli, že komunikujete práve s ním? Predtým aj hovorili, som počul jeho hlas. Ona viackrát mala, vlastne ona zdržala telefón a bol na hlas. Počul, a viackrát som počul, keď sme hodili, proste ale na viackrát som poprosila za tie roky, že či by som tým, čo mala tú fanickú porodu, či by som ju nezaviezol do Bratislavy, alebo že mal som cieľ v tábore, napríklad v Tatrách, tak tiež po ceste, tam boli dokonca aj ja som pánovi Poštovi pár slov, som povedal do telefónu a viacka som počúval, ale on tam by rozprával, čo sa deje o tom pánu Poštovi a hlavne už to obdobie, ktoré takto už presne mi opísala, presne som vedel, že pán Poštovi aké má kontra, presne som vedel, že s politikmi aké takom kontakte je. Vedel som o tom, že pánom generálnym prokurátorom vlastne strachom, že mali jaký strach, proste to všetko aj vyprávalo sa. Toto vám hovorila ona, ale toto máte už poznatky z toho, že bolo všetci publikované médiá. Toto hodinie, že to my to videli, a myslím si, že ten pána Stranku, on tam opísal od pána, neviem, či môže pána Pica. No, hovorte, ste na súde, pomôcte vypočúvanie ako svedok a ste povinni hovoriť. Do mikrofónu. Pán počuje vás, takže hlas nešiel. Aha, pardon, prepáčte, ale... Ale hlas nepočujem. Ani nepočujete? Tak budem na hlas, prepáčte, pomôcte. Tak presne mi opísala vzťahy pána Kočnera medzi politikmi smeru, pánom
Dováčom, pánom Ficom, pánom Ježišovali asistrava, ktorý je mohol obdývať. Nenazvanými jeho meno. Pánom Kaliňákom, pánom Gašparom, proste vždy povedané, že informácie od prvých rúk, že má pán počne a aj všetko vie vybaviť za mňa. Dobre, to je jedna kapitola, ale ja som sa pýtal aj na to teda, že pokiaľ ste vedeli, že komunikujete priamo s pánom počne, tak je to kapitola. Ja som počul jeho hlas cez živovej telefóny. A opravdu ste komunikovali aj? Raz sa stalo, že sme išli, tuším, do Tatier, ktorý som riešil Tatra, tú moju reštauráciu. A raz pár spolu sme pomohli medzi sebou cez Žužovej telefóny. Snažil ste sa aj o nejaké obchodnícke s pánom Kočnerom? Samozrejme, ja som pani Žužovu celý čas som snažil presvedčiť, že aby sa neživila vlastne s takýmito vecami, že veľa viac peňazí a sa dajú zarobiť za podnika. Ja som jej navrhol, že aby sme založili firmu, napríklad, aby sme vykupovali staré nehnuteľnosti, aby som to poprerábal na tom banku, čo nemôže prerobiť, aby tam by to bolo všetko, keď sa to predá, tak zistili sme rozdiel. Vlastne ja som ju snažil presvedčiť, len ona do tých vecí asi vykápal. Pre ňu len úrovky, peniaze a vlastne tie staré nehnuteľnosti v podstate. Dobre, ja ďakujem.